Ahojte. Inak vrátim sa späť do videa, ktoré ste videli, alebo keď ste ho ešte nevideli, choďte si ho pozrieť. Nebudem vám to dávať do popisku, lebo neviem, ako sa to dáva. Takže, vyjadrenie k tomu videu, k tomu shortcu, že tam, pokiaľ ste ho nevideli short, tak je to ten short, ktorý je pred týmto videom vyšiel, takže určite si ho chodte pozrieť. Ja musím vám povedať, že inak ten projekt, čo som slúbila, že ktorý bude spojený, takmer keď dosiahnem 10 odberateľov, tak bude to ASMR. A to prekvapko, keď dosiahnem 16 odberateľov a spravím niečo, také prekvapko, čo bude zrobené vlastne s hudbou, tak musím vám oznámiť, že to bude cca dlhšie trvať, možno tak až o 2 roky, pretože nemám tu absolútne na to čas. Takže, ale každopádne, počkajte, dám tu tento filter, že každopádne, aspoň mi dajte odber a like, takže dúfam, že čo najskôr to bude, ale podľa mňa asi tak o 2 roky, možno aj viac, ale podľa mňa o také maximálne 2 roky. Takže v roku 2027 jedeme na to. Musíme to dať. Takže dáme to. Napíšte mi to do komentárov, pokiaľ teda nebudú vypnuté, že čo si myslíte o tomto. Ale každopádne vidíme sa asi o nejaký mesiac pri ďalšom videjku. Ale teraz sa snažím pridávať shortsy čo najrýchlejšie a čo najčastejšie, takže dúfam, že to bude pôjde rýchlo. Takže majte sa krásne a zatiaľ čo inak môžete si všimnúť, že to mám filter. Vidíte? Filter. Aj linky. Spravené. Všetko podľa filtru. Takže behy mám na filtri a linky mám samotne urobené a riasy mám na filtri. Takže tak. Zatiaľ sa majte krásne. A aspoň mi dajte odber. Takže tak, dajte mi odber, like, video zdieľať.